krásnej žene sme schopní odpustiť aj to, že je inteligentná. Strašne rád mám mysliacich ľudí. Tí pri myslení obyčajne mlčia. Na svet sa občas treba pozrieť očami človeka, ktorý práve spadol z mesiaca. Ak láska prechádza cez žalúdok, môže sa jej stať, že sa ocitne tam, kde aj ostatná potrava. História je veľká kniha, z ktorej kdekto beztrestne vytrháva strany. Čím bol slávnejší, tým viac ľudí ho poznalo a tým menej on spoznával sám seba. Najlepší spôsob propagácie náboženstva je mlátiť ľudí tak, že vidia všetkých svätých. Štát sa až dojemne stará o dva druhy ľudí. O tých, čo sa nenaučili hovoriť a o tých, čo sa nenaučili mlčať. Koľko námahy dá naučiť mladých ľudí robiť tie isté chyby, aké robia dospelí. Ľudí možno presvedčiť o všetkom s výnimkou toho, aby sa o všetkom nedali presvedčiť. Najskôr mu sláva stúpla do hlavy, potom ho opustila. Cítila sa tam strašne osamotená. Človek si na podiv za symbol múdrosti zvolil sovu, ktorá sedí celý deň s vytreštenými očami na jednom mieste. Jediné, čo je na politických ceremoniách čestné, je čestná stráž. V politike je dôležité skúmať, ale nepovedať. V láske zase povedať, ale neskúmať. Ži tak, aby po tvojej smrti nenastala rovnaká radosť ako pri narodení. Dôvodom pre rozvod manželstva bolo to, že manžel chodil spávať so sliepkami. Hlúposť je ako meteorit. Čím z väčšej výšky priletí, tým viac škody napáchá.